Vítam vás na dnešnom briefingu, kde by som sa chcel vyjadriť k anonymnému oznámeniu, ktorého existenciu som oznámil pred 2 týždňami približne. Medzičasom Robert Fico k tejto veci sa vyjadril tým, že priniesol taký jeden papier. A teda môžem konštatovať, že Robert Fico naozaj má takú geniálnu schopnosť, že aj pred pár rokmi, keď do verejnosti prenikla nahrávka, dnes sa tomu hovorí, že nahrávka s hlasom podobným Robertovi Ficovi, tak Robert Fico najprv v prvej reakcii hovorí, to je zostrihané, to je môj hlas, to je zostrihané za 5 minút. Potom, keď pochopil, čo povedal, tak potom hovoril, nie, to bude určite imitátor, to nie je jeho hlas. A vytvoril ilúziu medzi svojimi fanúšikmi, že hlas, o ktorom absolútna väčšina ľudí na Slovensku vie, že to je hlas Roberta Fica, ktorý hovorí o tom, ako zohnal 70 miliónov vlastnou hlavou, tak bohužiaľ u tých svojich fanúšikov vytvoril ilúziu, že to jeho hlas nie je a je to nejaký fake, či ako sa tomu hovorí dnes moderne. Čiže najprv by som sa chcel vyjadriť k tomu papieriku, čo teda doniesol Robert Fico z Belize. Chcel som povedať 3 veci. Prvá vec je taká, že Robert Fico vychádza z takého zvláštneho predpokladu, a ja neviem vlastne, kde na to prišiel, že anonym, a potom mojimi ústami, keď som tlmočil anonym, tvrdí, že Robert Fico si založil na Belize firmu pod vlastným menom. Inak povedané, čiže Robert Fico tvrdí, alebo tá predpokladá, že ja som tvrdil, alebo anonym tvrdil, že Robert Fico si založil čestne firmu pod vlastným menom na Belize. A ak by si Robert Fico chcel čestne založiť firmu pod vlastným menom, tak by nešiel na Belize, ale išiel by do Bratislavy napríklad, lebo jednoducho, ak by si ju založil na Belize pod vlastným menom, alebo v Bratislave, nie je medzi tým žiadny rozdiel. Čiže chcel by som pripomenúť Robertovi Ficovi a takisto ľuďom, ktorí slepo Robertovi Ficovi veria, doslovný citát, ktorý teda som dostal a ktorý som tlmočil. V ňom stále: Robert Fico si spoločne so svojou manželkou v roku 2008 založil schránkovú firmu na Belize. V deň vzniku si táto firma založila 2 účty v Belize Bank International, skrátka BBIL. Ešte raz, podotýkam, Robert Fico, určite počúvate, schránkovú firmu vás obvinuje anonym, že ste si založili. Schránková firma veľmi dobre viete, a keď neviete, opýtajte sa kolegu Pašku, čo to znamená schránková firma a čo to znamená schránková firma na Belize. Schránková znamená, že skutočný vlastník takéto firmy je skrytý, na veky skrytý a pozná ho iba ten biely kôň, ktorý za túto firmu vystupuje. Toto je pointa a filozofia, prečo schránkové firmy vznikajú a prečo si vlastne takýmto spôsobom hlavne skorumpovaní politici skrývajú svoje peniaze za schránkové firmy. Lebo jednoducho nechcú, aby ich identitu nikto nikdy niekedy teda odokryl. Čiže ešte raz pripomínam Robertovi Ficovi aj všetkým jeho fanúšikom, anonym obvinuje Roberta Fica z toho, že nie, že si založil čestne firmu pod vlastným menom, ale z toho, že si založil nečestne firmu pod skrytým menom. To znamená, že v žiadnom registri sa Robert Fico tým pádom nemôže logicky nachádzať, keďže to sú vždycky iba biele kone, zvyčajne právnici, ktorí zastupujú, majú plnomocenstvo a vlastne zastupujú skutočného vlastníka. Konkrétne na Belize je aj taký problém, že neexistuje register tých skutočných majiteľov, tých beneficiary owners sa to volá, čiže register tých skrytých majiteľov, ako to niektoré krajiny tej západnej civilizácie vyžadujú. A práve preto aj napríklad celosvetová organizácia Transparency International ani nemonitoruje mieru korupcie v Belize, lebo jednoducho tam korupcia vyrastá pomaly z chodníka. Čiže Transparency monitoruje 180 krajín, Belize dlhodobo nie, lebo jednoducho tam sa niečo, čo už vám kypí naozaj všade, tak sa ani monitorovať nedá. Čiže preto mávať s nejakým papierikom, že ja, osoba Robert Fico, ja, Svetlana Ficová, nemáme žiadnu firmu na Belize, nemáme žiaden účet na Belize, je naozaj hlúpe a je divadielko a hovorí sa tomu v politickom marketingu teória dymovej clony. Vypustíte dym a ľudia si myslia, že ten dymov neexistuje. Druhá poznámka k papieriku na Belize je tá, že chcel som povedať iba, že čo vlastne Belize je.
naozaj Belize môžeme charakterizovať ako takú, som povedal, Noémovú archu všetkých možných zločincov sveta, ktorí sa potrebujú skovať aj so svojimi čiernymi prachmi niekam do bezpečia. Všetci na Slovensku vieme, že najhľadanejší slovenský zločinec sa práve skrýva na Belize, to Karmel Melo. Slovenská republika odtiaľ dlhodobo nevie dostať, dlhodobo orgány tejto krajiny nespolupracujú a odmietajú ho vydať, lebo jednoducho na Belize spravodlivosť nefunguje, na Belize sa spravodlivosť kúpuje. A preto dovolím si povedať aj to, že na Belize, však môžete sa tam ísť niektorí aj prejsť, tak ak chcete kúpiť pas, tak stačí na správnej ulici povedať a stačí iba dať $1000 a objednať si krajinu, ktorej pas si chcete kúpiť. Čiže to je bohužiaľ krajina, kde sa dá kúpiť naozaj úplne všetko a dovolím si tvrdiť, že Robert Fico je dostatočne bohatý na to, aby si na Belize dokázal kúpiť úplne, absolútne, ešte neviem, aký privlastok by som použil, všetko. Je to najskorumpovanejšia krajina celej Ameriky a skrývajú sa tam všetci zločinci, ktorí sa skryť už nevedia, kde sa idú skryť na Belize. Tretia poznámka k papieriku z Belize Roberta Fica je podľa mňa taká dosť zásadná. A to je to, že ten papierik Robertovi Ficovi vystavila organizácia, ktorá sa nazýva Finančná spravodajská jednotka Belize. A teraz ja môžem tvrdiť ako Igor Matovič zo Slovenska hociko tej finančnej spravodajskej jednotky z Belize, ale skúsme sa pozrieť, čo o tejto organizácii tvrdí americké ministerstvo zahraničných vecí oficiálne na svojej webovej stránke. Doslova tvrdí, že táto organizácia nemá dostatočné vzdelanie a tréning v identifikácii, vyšetrovaní a analýze prípadov prania špinavých peňazí. Inak tvrdí rovnítko, že to je nespoľahlivá organizácia a bohužiaľ Robert Fico s takýmto papierikom prišiel. Jednoducho prišiel s pokryveným papierikom, ktorým naozaj chce pred svojimi voličmi a predpokladá, že to bol ťah iba vlastne na svojich voličov, vytvoriť ilúziu toho, že Robert Fico je chudobný ako kostolná myš a nejaký hajzel Matovič mu tu chce nejakým anonymným oznámením ublížiť. Zároveň si dovolím tvrdiť jednu vec, keď som sa tak nad tým zamýšľal, aj nad tým trestným oznámením na mňa za krivé svedectvo. V indiánskom slangu sa tomu hovorí, že Robert Fico sa správa ako zbabelý kojot. Robert Fico bez absolútnej štipky hanby obvinil človeka, ktorý z pozície premiéra urobil v boji proti korupcii maximum, obvinil Ivetu Radičovú z toho, doslova citujem, že premiérka je podozrivá z korupcie. Následne, keď ho zažaloval za tento výrok, ako zbabelý kojot sa jej doplazoval a prosíkal o to, aby stiahla svoju žalobu, aby sa dohodli nejako s mierom. Následne, keď mu Iveta Radičová podala ruku a povedala teda, že mu odpúšťa, ako zbabelý kojot nebol schopný povedať ani prepáčte. Toto je Robert Fico. Druhých ľudí, kedykoľvek, a vieme, že tých prípadov je kopa. Áno, je medzi nimi aj Hedvika Malinová a ostatní, bez akýchkoľvek dôkazov obviní a tvrdí to ako bohorovnú pravdu. Takisto obvinil aj našu rodinu alebo našu rodinnú firmu. Ale teraz hovorím o tých ostatných. Keď o ňom ja zverejním anonymný list, ktorý je podľa mňa závažný, a zverejním ho jednoducho preto, lebo to je vo verejnom záujme, a zverejním to preto, lebo rovno v tom anonymnom údaní mi ten človek píše, že oslovil aj iných politikov a tí sa s prepáčením na to, prepáčte, to slovo vysrali, tak jednoducho zverejním to vo verejnom záujme, tak vtedy zrazu je dotkливý a vtedy zrazu ide žalovať a vtedy ide obžalovať mňa z toho, že som niečo krivé okolo neho vyslovil. Dobre, ale povedal som, čo som chcel k papieriku. Teraz k tomu podstatnému, a to je k machinácii verejného obstarávania. Možno si pamätáte rok aj kúsok dozadu, keď som na tomto mieste hovoril vtedy o niečom, že sa stalo s Radoslavom Procházkom, čo nebolo práve úplne čisté, tak tie reakcie od mnohých z vás aj od verejnosti boli také, že prečo to hovorím verejnosti, prečo to nehovorím orgánom činným v trestnom konaní. Prečo to predpierám teda cez médiá. Druhá vec, poradil som sa, ukázal som tie vlastne doklady, ktoré mám k dispozícii jednomu aktívnemu prokurátorovi a jednomu aktívnemu vyšetrovateľovi. Nech posúdia oni jednoducho, akým spôsobom s týmito dokladmi naložiť, aby sme urobili alebo dosiahli maximum. Rozhodol som sa preto, že dnes doručím nie jednu,
ale rovno 4 obálky. Je to obálka číslo 1, číslo 2, číslo 3 a číslo 4. 4 obálky preto, lebo tu sú 4 šéfovia 4 inštitúcií, ktorí dokážu s týmto prípadom naozaj reálne, ak budú chcieť niečo urobiť. Je to na prvej je pán generál Pájer Tibor Gašpar, čiže policajný prezident. Na druhej je Judr Jaromír Čižnár, čiže generálny prokurátor. Na tretej je inžinier Ján Valko, riaditeľ Slovenskej informačnej služby. A na štvrtej je Judr Dušan Kováčik, PhD, šéf úradu špeciálnej prokuratúry. Toto sú 4 inštitúcie, ktoré na Slovensku majú absolútnu moc vyšetriť, čo sa reálne stalo v prípade manipulácie verejného obstarávania obrovského rozsahu, ktorá je zdokumentovaná v týchto obálkach. Títo 4 ľudia, tieto 4 inštitúcie vedia, alebo ak chcú, vedia a môžu dokázať a môžu vystupovať konkrétnych beneficiary owners, čiže to presne povie, tých užívateľov, koncových užívateľov výhod, ktorí mali prospekt z verejného obstarávania, ktoré začalo tým, že až na začiatku sa nejako zmanipulovalo. Týmto 4 ľuďom tento prípad dávam, napriek tomu, že im bohužiaľ osobne neverím, ale nie je to osobné, ale je to jednoducho, viem a poznám ich históriu. Bohužiaľ jeden z týchto ľudí napríklad vyšetroval, keď Daniel Lipšic, tuším, predložil zmluvy medzi podnikateľom Blažkom, Fedorom Flašíkom a stranou Smer, tak predložil zmluvy, ktoré dokladovali, že strana Smer zobrala 20 či 30 miliónov korún za konkrétne miesta na kandidátke, na ktorých boli, a ktoré boli originály zmluv. A keď tieto zmluvy predložil, myslím, že špeciálnej prokuratúre, tak myslím, že to bol práve ten špeciálny prokurátor, ktorý aj dnes je špeciálnym prokurátorom, vyšetril tento prípad tak, že si zavolal podozrivého páchateľa Fedora Flašíka a opýtal sa ho: Fedor, je to tvoj podpis? Fedor povedal: nie. Tak zrejme potom sa už iba dohodli, či večer idú na pivo alebo nejdu na pivo, ale týmto vyšetrovanie skončilo. Bohužiaľ, na Slovensku sa historicky kauzy politickej korupcie, naozaj tých najväčšieho tunelovania štátu, čiže inak povedané našeho spoločného bohatstva, na ktorý sa skladajú všetci ľudia cez svoje dane, vyšetrujú týmto spôsobom. Všetci vieme, že koľko rokov alebo koľký rok je dnes vyšetrovania gorily. A nikam sa nepohneme, to verte. Ak to naďalej bude o tom, že tieto inštitúcie, kľúčové 4 inštitúcie, ktoré môžu niečo spraviť, budú vždy ovládať tí ľudia, ktorí si tam dosadí aktuálny premiér, tak sa nikdy nikam nepohneme. Pozrieme si príklad v Českej republike. Tam je statočná žena, Lenka Bradačová sa volá, teraz je vrchná štátna zastupiteľka, to nazýva tá inštitúcia, táto korupcia. Bola to žena, ktorá odhalila korupciu Davida Ratha, keď vám ten prípad niečo hovorí. To bola jednoducho odhalená najväčšia korupcia aktívneho politika v Českej republike, bol prichytený pri preberaní 20 miliónov korún úplatku, teda neviem presne tú sumu. Keď sa jej pýtali, myslím, že Marek Vagovič z Týždňa, že ako sa to podarilo tejto žene, že dokázala odhaliť, že sa to neprezradilo pri tom vyšetrovaní a ako mu jednoducho mohli naozaj klepnúť po prstoch, nahrať si ho a vlastne až prichytiť ho pri čine, tak povedala, že jednoducho preto, lebo ignorovala príkaz, že o svojej činnosti musí informovať svojich nadriadených. Jednoducho, ako statočná kvázi prokurátorka si povedala, že jednoducho nebudem informovať svojich nadriadených, lebo keď ich budem informovať, tak sa to prezradí, rád dostane avízo a pri ničom ho neprichytíme. Dovolila si tento príkaz ignorovať, rád tak chytili a následne sa stala vrchnou štátnou zastupiteľkou. Keď sa pozrieme do Rumunska, kde týždeň čo týždeň zavrú nejakého politika, kde si dovolia obžalovať priamo predsedu vlády za to, že ešte pred vstupom do politiky, tuším 13 000 eur niekde zdefraudoval, tak zrazu sú nám vzorom štáty, o ktorých sme si niekedy mysleli, že sú nám na hanbu, alebo že sú nám na smiech, z ktorých by sa vysmievali. Zrazu Rumunsko, Chorvátsko sú krajiny, Česká republika, z ktorých si berieme vzor, a my hlboko zaostávame, lebo ešte ani jeden politik nebol odsúdený za korupciu, lebo funguje presne tento systém. Príde premiér a ak je to potenciálny zlodej, tak v podstate urobí prvú zábezpeku a to je tá, že dosadí si šéfa policajného prezidia, dosadí si šéfa generálnej prokuratúry, dosadí si šéfa špeciálnej prokuratúry a dosadí si svojho šéfa Slovenskej informačnej služby. Čiže áno, odovzdávam tento prípad 4 osobným priateľom Roberta Fica. A
A som dnes zvedavý, čo sa dnes večer stane. Ak to myslia so Slovenskom úprimne, tak sa títo 4 ľudia stretnú a povedia si, akým spôsobom pôjdu Robertovi Ficovi po krku. Ak to títo ľudia so Slovenskom nemyslia úprimne, tak sa dnes stretnú aj s Robertom Ficom a dohodnú sa, akým spôsobom tento prípad zametú pod koberec. Aby som vám aspoň predstavil štruktúru, alebo vlastne akým spôsobom ten popísaný podvod mal nastať pri verejnom obstarávaní, tak som chcel pripraviť takúto štruktúru vlastne, alebo schému, ako tento prípad nastal. Podľa toho, čo je vlastne napísané v tom anonymnom údaní, tento prípad sa začal na jednom tripe na Route 66. Na ten trip vyšlo pár takých motorkárskych chlapcov zo Slovenska, ktorí si povedali, že sa idú previesť krížom Amerikou. Na tom tripe vraj si dohodli biznis, ktorý je tým čiernym, je ten biznis, ako správna farba, a tým ružovým je tá ilúzia, v ktorej my mnohokrát žijeme. Kde sa hovorí, že je nejaké verejné obstarávanie, ktoré začína tým, že sa odprezentuje nejaký verejný cieľ. Cieľ ľuďom pomôcť. Čiže niečo sa povie, že niečo pekné ideme kúpiť, či už tovar alebo službu. Následne sa vypíše verejná súťaž, cez verejné obstarávanie sa obstaráva to niečo pekné, čo sme odprezentovali ľuďom. A výsledok verejnej súťaže je verejný víťaz a zvyčajne, aby teda to dobre vyzeralo, tak to je renomovaná firma. A na konci ten, kto to platí, tak to zase je verejný platca a to sú ľudia cez svoje dane. Toto ružové je v podstate klasické verejné obstarávanie, ako by malo vlastne byť. Aj v tomto prípade, čo je v obálke, to verejné obstarávanie prebehlo takýmto spôsobom. Je tam ušľachtilý cieľ na začiatku, čo ideme kúpiť. Je tam normálne verejné obstarávanie na prvý pohľad a je tam víťaz, renomovaná firma. Nikto nebude nič spochybňovať. Ľudia si povedia, dobre, kúpilo sa, zaplatíme. Možno tí, čo tak rozmýšľajú, si povedia, že sme spokojní s tým, na čo sme dali svoje dane. Problém je chobotnica čierna, ktorá sa na to nalepila. Ktorá vlastne na Route 66 na výlete vymyslela kšeft. Vymyslela si kšeft, že nie, že ideme hľadať verejné blaho, ale ideme hľadať svoje vlastné blaho, čiže ten skutočný cieľ bol ľudí okradnúť. Vymysleli plán a ten realizovali tak, že vypísali verejnú súťaž. Ľudia videli iba ružové, oni si hrali v pozadí svoju hru. Skutočnú súťaž ovplyvnili tým, že nastavili podmienky na mieru. Čiže urobili ich tak, aby z osudia vypadol ten správny víťaz a ten v skutočnosti aj vypadol. Zároveň aj dohodli, že toho beneficienta, toho, ktorý má ten osoch hlavný z toho celého, že ten bude dodávateľ toho verejného víťaza, ktorého vidí verejnosť. Tohoto ale nikto nevidí. Toho dodávateľa, ktorý je tam skrytý. Odtiaľ na konci peniaze, cestičky, akým spôsobom to už je na tých orgánoch činných v trestnom konaní, mali končiť na belize. Toto je stručná schéma v podobe, akej som ju schopný vám dnes podať tak, aby som vám nepovedal, ale aby som vám povedal dosť a nepovedal príliš na to, aby ma neobvinili, že marím prípadné vyšetrovanie, že ako oni veľmi to chceli vyšetriť a nakoniec ja som im tým, že som rozokryl celú štruktúru, tak som im to nejakým spôsobom prekazil. Takýmto spôsobom fungujú verejné obstarávania na Slovensku. V obálkach je zdokumentovaný prípad, kde mala byť čistá rýža 8 miliónov eur. Rýža, vývar, akokoľvek títo ľudia tomu hovoria, jednoducho niečo, čo nám ukradli z nášho spoločného. Ak budú chceť, pôjdu potom a vystopujú páchateľov. Ak nebudú, nepôjdu. Dokladov tam majú dosť. Sú tam konkrétne nákupné faktúry, za čo sa nakupovalo, následne vieme, za čo nakupoval štát a ten rozdiel je tam viac ako 100%. Je to zákazka za niekoľko desiatok miliónov eur, aby som na to povedal. A to je asi, zrejme predpokladám, všetko, možno okrem vašich otázok k tejto veci. Dobrý deň, Miro Kohúta, Trojka. Spomínali ste, že ak je teda nejaká stránková firma, tak to bude pravdepodobne cez bieleho koňa. Kto teda by mohol byť v prípade premiéra, ak to tak je, tým jeho bielým koňom?
Si myslíte, že mám túgu, alebo že som balová, alebo neviem. Či máte nejaké teda konkrétnejšie informácie? Veď čo, neviem, ale keď Anonym tvrdí a bol schopný vydokladovať tento prípad a zároveň tvrdí, že Robert Fico si takýto účet nejaký, alebo takúto schránkovú firmu zriadil na Belize, tak podľa mňa stačí naozaj do dôsledkov vystopovať tento prípad a sú tam v tom Anonyme spomenuté náznakovo ďalšie prípady, ktoré že keď aj túto možnosť sa teraz zlaknú a nejakým spôsobom to upratali, určite už nedokážu zmeniť to, čo doteraz bolo, že sú tam naozaj tie nákupné faktúry, ECDčka, jednoducho to, čo už čo prebehlo cez celnice a podobne, ale keď budú chceť títo páni v týchto 4 obálkach, tak sa opačným spôsobom budú vedieť k tomu dostať. Jednoducho budú vedieť, zrejme aj na tých predošlých prípadoch, ktoré sa na predmetnom ministerstve, a ešte jednom, ktoré je spomínané v tom anonymnom udaní, keď budú chceť a rozoberú tie verejné obstarávania, a áno, možno keď zajtra vtrhne komando niekam do Buranparte a do niektorých ďalších správnych objektov, tak predpokladám, že dokážu vystopovať presne aj kto je tým bielým konom, jednoducho na konci by mali naraziť na to Belize. Je v tom môžem, myslím si, že prezradiť v tom anonymnom údaní napísané, že jednoducho robia to veľmi sofistikovane, že majú tam trojstupňovú že bariéru, že vlastne nejde to nikdy priamo od toho víťaza verejného obstarávania priamo na nejaký účet na Belize. Že vždy sú tam medzičlánok nejaké 3 firmy a tým pádom aspoň 3 účty, že to je jednoducho základné pravidlo mafie, ktoré pri tomto používa. Vy aj sám hovoríte, že nemôžete teda všetky informácie povedať, ale máte aj nejaké priame dôkazy, čo sa týka napríklad toho účtu premiéra na Belize? Mám iba to, čo som aj hovoril vtedy pred tými 2 týždňami, že na jednej vlastne A4 bolo popísané, že takýto účet tam je, takáto suma, vtedy bol založený a prikladám aj k tomu prípad, akým spôsobom sa ten vlastne účet naplňa. Ako teda jeden z tých viacerých. A je tam zároveň také avízo na tie ostatné prípady, na ktoré by sa mohli orgány činné v trestnom konaní pozrieť. A teda platí aj to, čo ste povedali, že ak by sa ukázalo, že to nie je pravda, tak sa vzdávate poslaneckého mandátu. Áno, Robert Fico pri svojej takej tej známej tlačovke so svojou manželkou som povedal to, že na tom, čo Matovič povedal, nie je ani 1 promile pravdy. Ja si myslím, že iba v týchto obálkach je viac ako 90% pravdy, takže to 1 promile je veľmi ľahko dokázateľné. Tak som skôr naozaj vyzval z tohto miesta Roberta Fica, že ak sa ukáže, že naozaj táto manipulácia verejného obstarávania tohto rozsahu tu bola, a nech budem grant 10%, nech sa tam ukáže, že je pravdy, tak dúfam, že odíde. Juraj Nager, TVS, rozhlas, radiožurnál. Ja sa chcem opýtať, moja šéfka, keď jej predkladám nejakú reportáž, tak povie, že povedz to 1 vetou, ak to nevieš povedať 1 vetou, tak to nestojí za nič. Tak sa chcem spýtať, či viete ten dôkaz popísať 1 vetou, lebo myslím, že z tohto asi nikto nič nerozumel. A druhá vec, chápem to správne, že tých 645 miliónov, či koľko to bolo, sa zmenilo na 8 miliónov? Začnem od konca, aby sme sa nežili v nejakej ilúzii. Tu som sa stretol s jedným takým renomovaným novinárom, ktorý napísal na druhý deň po tých 674 či koľko miliónov, napísal, že to musí byť blbosť, lebo žiadna taká zákazka na Slovensku nebola, aby sa z nej dalo ukradnúť 674 miliónov. Ale tiež ako neviem, z čoho vychádza z takého predpokladu, že z jednej zákazky, Toto je jedna zákazka, ktorá zrejme je jedna z mnohých, cez ktoré sa ten účet na konci mal naplňať. Ale to sú moje predpoklady, ale logické to moje predpoklady. Naozaj zákazka 674, no to by, bola asi taká, ale teda asi to by trošku inak kričalo. Čiže v tej obálke máte... teda to, že povedať to 1 vetou, no neviem, či to viem povedať 1 vetou. Asi to radšej nechám pri roviť, že nepovedal som to, ako ste povedali. Že, čo mám povedať? V obálke je to, čo som aj hovoril predtým. Je tam 1 A4, v ktorej je popísaný vlastne účet a popísaná de facto, že sú tam ostatné prílohy, asi približne 30 rozličných príloh, konkrétnych dokladov, faktúr, ECD-čiek, čo to nazýva vlastne takých dokladov o dovoze, zmluvy tajné v podstate medzi tým skutočným víťazom a medzi verejným víťazom, napríklad rámcové zmluvy sú tam nejaké jednoducho doklady, z ktorých určite nie sú kompletné. Mne tam chýbalo, akože nedokázal som to skompletizovať, ale máme tu predsa tisícky profíkov. A ja verím, že
v týchto inštitúciách štyroch sú určite statoční vyšetrovatelia, aj statoční prokurátori, aj statoční siskári, ktorí si povedia, že jednoducho, alebo vedia tú robotu urobiť, ak im dajú priestor. Ale obávam sa, že jediný spôsob, ako títo ľudia naozaj reálne budú môcť ísť Robertovi Ficovi po krku, bude to, že Robert Fico stiahne všetkých štyroch týchto svojich ľudí, ktorí si tam dosadil, svojich osobných priateľov do týchto inštitúcií a naozaj im napríklad povie, že nech si policajti zvolia svojho policajného prezidenta. Nech si prokurátori zvolia svojho šéfa a takýmto spôsobom sa môžu tieto inštitúcie oddeliť od štátu alebo od politikov. Dobre, posledná otázka. Ak to tí štyria priatelia, ako ste ich vy nazvali, nezverejnia a nebudú s tým konať, tak dávate prísľub, že tie obálky otvoríte pred nami a zverejníte to? Ja si myslím, že sú dostatočne šikovní na to, a sa na to v podstate aj spolieham, že nejaký novinár to vyčúka a cez svoje zdroje sa k obsahu týchto obálok dostanú. Samozrejme, mnoho radšej by som bol, aby dnes začali títo ľudia, aby si spolu sadli, zajtra ráno, aby do Bonaparte a podobných objektov vtrhlo komando a aby zadržali dôkazy, aby reálne začali na tomto robiť. Bohužiaľ, dnes ráno som dostal informáciu, že tušia, o čo ide, a že stopy sa zametajú, takže uvidíme. Každopádne nie všetko sa za mne zdá. Nie je to výhovorka? Prečo to máme my urobiť za vás? Ešte raz, pri prokázkovi ste mi vyčítali, že idem s vecami, z ktoré som mali pred orgány činné trestnom konaní, že idem pred verejnosťou najprv. Čiže tej ste mi vyčítali, že niečo... Ale ja sa teraz pýtam, ja vám to nevyčítam. Ja hovorím, že ak to oni nezverejnia, či to potom dáte vonku, tie dôkazy, ktoré tvrdíte, že... Nemám s tým najmenší problém, ale potom musí niekto rozhodnúť a povedať nejaký objektívny čas, koľko dáme týmto orgánom činným v trestnom konaní, aby dohľadali skutočnosť. Lebo v tomto prípade je zamontovaných firiem z 5 štátov a z 3 kontinentov napríklad, a z toho sú 2 daňové raje. Čiže keď budú reálne chcieť vyšetriť veci, ktoré tu sú, tak budú musieť spolupracovať minimálne s 5 štátmi, z toho 2 daňové raje, čo bude dosť podľa mňa problematické. A ja by som im minimálne niekoľko mesiacov dal. Samozrejme, bolo by dobré, aby sme všetci vedeli do volieb, ako sa veci majú, aby sme sa nemuseli spoliehať na nejaké pofiderné papieriky Roberta Fica. Ale teda neviem, kto si trúfne z nás tu v tejto miestnosti povedať, že teda kedy má Matovič otvoriť tú obálku. Ja s tým nemám problém, ale ako zase hovorím, povedzte teda vy, že teda koľko času je vhodné dať týmto inštitúciám na to, aby to preverili. Pán Korda hovorí 12 rokov, no ja by som bol za 2, alebo za 1, za pol. Ako keď Robert Fico bol za 2 týždne schopný zohnať papier z Belize, kde 3 roky, či 4, či 5 rokov už nevieme dostať mela, tak ako zrejme začal fungovať nejako inak, ale začali tie orgány fungovať nejak inak, takže ak budú mať takúto schopnosť, alebo včera sme videli pri Lidnovi, že celkom boli ako aktívni a rýchli, takže možno sa necháme prekvapiť a za 2 týždne máme výsledok na stole. Ale ak pôjdu cestou, ako som hovoril, že pri Fedorovi Flašíkovi, že si pán doktor Kováčik zavolá potenciálnych páchateľov, opýta sa, páchal si to? On povie, že víš čo, na moju dušu, ne? A potom pôjdu večer na pivo, tak samozrejme sa nič nevyšetrí. Čiže, bohužiaľ, Robert Fico sa teraz chytá do vlastnej pasce. Neodolal pokušeniu, aby si do týchto inštitúcií dosadil svojich vlastných kamarátov a dnes musí ľudí presvedčiť na Slovensku, že jeho vlastní kamaráti mu pôjdu preko. Ja sa trošku obávam, že nepôjdu, ale bol by som veľmi rád, aby išli. Martin Sled z Hospodárskej noviny. Mal by som možno tak 2 otázky. Prvá sa týka toho anonymu, ktorý keď ste zverejnili na Facebooku na tých 675 miliónov. Tam ste to vtedy avizovali, že pán vystupujúci ako premiér Slovenskej republiky má tento účet. Dnes je z toho bielý kôň, anonym. Chcel som sa vedieť, prečo táto zmena. Počkať. Avizoval som to presne, a teda citujem to aj vám, asi ste nepočúvali na začiatok, prepáčte. Tam som dal, že pán vystupujúci ako predseda vlády preto, lebo vyslovene napísané v tom anonymnom je napísané Robert Fico, ale dal som pán vystupujúci ako predseda vlády, lebo nechcel som sa dopustiť krivého obvinenia, keďže to bol status na Facebooku, tak som to napísal takým spôsobom, ako sa to píše. Čiže doslova ten napísaný Robert Fico si spoločne so svojou manželkou v roku založili schránkovú firmu na Belize. Schránková firma znamená vždy, že to je bielý kôň. Vždy. Jednoducho, inak to nie je schránková.
Ak to je normálna, čestná firma, tak to nie je schránko, není zmysel tomu rozprávať niečo iné, čiže nie je tam žiadne otočenie ničoho. To presne v tom istom duchu, ako predtým. OK. A teraz k tomuto súčasnému prípadu, alebo ako to nazvať. Hovorili ste, že po tej Route 66 v Amerike sa vozili nejakí ľudia, viete to aspoň trošku priblížiť, že kto? Ja viem, kto sa tam vozil, ale a vedia to aj orgány činné v trestnom konaní. Aspoň funkcie, alebo z akých kruhov sú tí Keď si ľudia? trošku vygooglíte, prídete tiež na to. Ja akože na internete nájdem, kto sa vozil. Áno, sú to politici zo Slovenskej republiky. Čiže čisto politici. Neboli tam zástupcovia, povedzme, tých firiem a tak? Napríklad viem, že na tej Route 66 boli nejakí politici zo Slovenskej republiky. Ale boli s nimi aj ďalší ľudia a predpokladám v tomto prípade, že tým hlavným nejakým, aj nepoviem tým iniciátorom, ale potom tým realizátorom bol niekto iný. Jednoducho nemusí to robiť vysoko postavený politik napríklad. A je to nejaká známa osoba? Môžem to tomu? Vieme, že vo vláde máme dvoch motorkárov, Počiatka a Kaliňáka, môžete sa usmieť, ak ide o nich? Môžem sa čo? Môžete sa usmieť, ak ide o nich? Ale to mi nemôže takové zrobiť, ja sa usmievam hoci kedy na takéto impertinentné otázky. Tak vieme, že z ministrov je Počiatek a Kaliňák milovníkom motoriek, môžete potvrdiť, že ide o týchto dvoch ministrov? Ja poviem na to, čo som povedal teraz, čiže nepoviem nič viac. A ešte poslednú vec, robíte okolo tajnosti, dávate to na vyšetrovanie. Viete aspoň povedať, že čoho sa týkalo to verejné obstarávanie? Ja som vám už povedal v podstate minule dosť veľa. Už aj vtedy si myslím, že sa ten okruh tak dramaticky zúžil, že už keďže chcete hľadať, tak už máte možno 4-5 zákaziek a už je problém. A bojím sa, že keď vám poviem ešte ďalšiu vec, tak už to rovno máte. Takže hovorím, aj po porade s tým aktívnym prokurátorom hovorí, aby nemohli obviňovať z toho, že si nejakým spôsobom maril prípadné vyšetrovanie, tak nebudem radšej hovoriť nič, lebo jednoducho chcem im dať, keď chcú naozaj reálne konať, dnes večer môžu. Nie, že dnes večer, ja im to môžem dať koľko, 11 hodín, o jednej môžu mať tie obálky u seba a dnes o toho môžu mať prvú poradu, ako k tomu pristúpia. Jednoducho, nechajme to na nich. Platíme si to niekoľko tisícich ľudí, aby nás strážili, aby strážili nie našu bezpečnosť, ale našu finančnú bezpečnosť. To znamená, že prachy, ktoré my zaplatíme, aj nezamestnaný človek, ktorý zaplatí cez DPH, keď si kúpi jablko v obchode, ktoré platia do štátneho rozpočtu, aby tých niekoľko tisíc ľudí tieto peniaze strážili. Bohužiaľ v týchto obálkach je prípad, kde evidentne si jednoducho niekto zobral 240 miliónov korún. To je, ja vždy to počítam približne tak, že na koruny, ale prepáčte, ale milión je približne trojizbový byt, nákladová cena. Je 240 bytov, jednoducho niekto tu okradol 240 rodín. 240 deleno, dobre, medzi počet obyvateľov, možno to nie je taká veľká suma. Ale hovoríme učiteľom, že nemáme pre nich 60 miliónov eur. Tuto iba tak niekto na jednej zákazke, trapnej zákazke, naozaj trapnej, keď sa dozviete o tom, o čo v podstate tam ide, tak si zoberie 8 miliónov. Tak myslím si, že tie niekoľko tisíc ľudí, ktoré máme, tak dajme im priestor a ja sa spolieham na to, že naozaj reálne pôjdu zlodejom po krku. Ak sú to zlodeji. Je to anonymné údanie, od začiatku to hovorím, ale má také vysoké znaky hodnovernosti podľa tých priložených dokladov, že si myslím, že na tom, že bez, jak sa to povie, bez vetra sa listoček nepohne. A v tomto prípade zadú poriadne vetrisko. Možno ešte na informácie konzervatívneho výberu na takéto žúrky motorkárske chodí aj pán Miroslav Výboch. Môžete to potvrdiť? Ja neviem, ja nie som motorkár, alebo bol som, keď som mal Simpsona a také podobné mašinky maličké. Zatiaľ to vyzerá na pánov Kaliňáka, Počiatka, Výboha a už mám ten štvrtý nejak skladačky. V jednom roku áno, bolo niekoľko zaujímavých ľudí na takejto ceste krížom cez Ameriku. Neviem, či práve išli cez Route 66, ale keďže to v tom anonymnom údaní je napísané, poviem, že nie sú tam tuším konkrétne mená spomínané dnes. A vlastne iniciály? No však, vy ste dobrý. Od toho sú novinári, aby štúrali, aby hľadali pravdu. Takže hľadajte, ja si myslím, že sa písalo o tom pred pár rokmi, neviem vlastne, či sa písalo o tých konkrétnych účastníkoch, ale teda ten biznis mal vzniknúť na tejto známej ceste. Keď som si následne pozeral, že aj ako prebiehali, kedy bolo vyhlásené verejné obstarávanie a podobne, tak jednoducho časovo to tak sedelo, že asi akurát dohodneme biznis niekedy v lete a potom
následne za takých pár mesiačikov začne verejné obstarávanie. Že aj mi to do toho pasovalo. Ale dokázať to už naozaj to musí niekto iný. Ešte ma napadlo tam jedno meno po štvrté, ktoré by mohlo byť pán Pinter, šéf sekcie z ministerstva vnútra. Ja neviem, nepoznám. Že také meno sa tiež nespomínalo v tých dokumentoch. Alebo v tom anonime. Mená sa tam spomínali dve. Robert Fico, Svetlana Ficová. Tu nie sú ďalšie Ja by otázky. som mal ale nie k tomu tak, dovolíte. Ja som sa vás chcel spýtať, aby ste to tu už vlastne spomenuli na vášho bývalého, aj súčasného kolegu v parlamente, pána Hligu. Čo hovoríte na to, čo mu včera vyviedli policajti? Vôbec tam byli také dva pohľady na vec. Jedno si myslím, že naozaj trošku policajti zbytočne pritlačili na pilu a že ten zásah bol možno za hranicou. Druhá vec, ak naozaj zamurovala vo vnútri zamestnankyňu, ktorá je zamestnankyňa, ktorá si nie je majiteľka tej firmy, tak to asi tiež zase nie je správne. Takže neviem, nechcel by som ubližovať policajtom. Policajtov na verejnú výzvu uposluchnúť musíte a myslím, že v zákone nie je napísané, že nemôžete im povedať, že počkajte 5 minút, až potom uposluchnú výzvu, ako mi povedal Lojzovina, ale potom štípať do zadku a podobné veci, to mi pripadá trošku od veci a tam si myslím, že to prehnali. Oni na neho dokonca podali trestné oznámenie, kde mu hrozí 3 až 5 rokov väzenia. Tuším pol roka až. No tak, Či? pol roka. 4 až 5 už zvýšený To je časom. Po troch. A boli dva trestné, čiže jeden je do pol roka. Určite platí, že ak by tak rýchlo konali, ako konali pri Lojzovi Hlinovi včera, tak naozaj si žijeme vo Švajčiarsku, ktoré nám tu Vladimír Mečiar svojho času slúbil. Bohužiaľ, pri tých podstatných veciach polícia, prokurátora konať nekoná a pri možno prkotinách, lebo to nazvem prkotinu, lebo pani Žebra potom vyšiel zadným vchodom, tak pri takýchto veciach konajú až pri výzvu. Ďakujem. Ďakujem.